Ahojky, volám sa Anka a dnes vám poviem o prípade Denity Smith. Som trošku unavená, tak dúfam, že to na mojom hlase nebude až tak veľmi poznať. Pohodlne sa usadte, práve začíname. Denita Smith sa narodila 12. júna v roku 1979. Vyrastala ako kľudné, spokojné dieťa. V neskôršom veku bola postgraduálnou študentkou v Severnej Karolíne Central University v Durhame a neskôr túžila byť fotoreportérkou. V tom čase už bola Denita šťastne zasnúbená s mužom menom Jermír Stroud, ktorý pracoval ako policajt v v Severnej Karolíne. Denita Smith bola krásna afroameričanka, ktorú mnohí opisovali ako inteligentnú a úspešnú. Mladá fotoreportérka sa plánovala vydať za Jeremiera Strouda, muža, ktorý bol tiež popísaný ako inteligentný a očarujúci. Bola tak zalúbená, že si vôbec nevšimla, čo sa okolo nej deje. Mala rúžové okuliare, ako väčšina z nás, keď sme sa zalúbili. Ani ju nenapadlo, že sú veci inak, ako sa na prvý pohľad zdajú. Totižto Jeremier, jej milovaný priateľ, Okrem vzťahu s ňou mal ešte jeden. Divím sa, že si to Denita nevšimla. Väčšinou to ženy vycítia. Teda na jednej strane bola Denita Smith, jeho snúbenica, a na druhej strane Shannon Crowley, s ktorou mal Jermier taktiež sexuálny vzťah. No chlipník jeden by si zaslúžil. Denita Smith mala iba 25 rokov, keď ju 4. januára v roku 2007 brutálne zavraždila milenka jej snúbenca Shannon Crowley. Denita bola pred svojou vraždou spokojná so svojím životom a šťastná. Jermier a Shannon sa prvýkrát stretli po tom, čo Shannon začala pracovať ako operátorka linky 911 okrese Grandsborough. Jermier svoj románik pred Denitou tajil, no Shannon vedela o Jermierovom zasnúbení s Denitou a vadilo jej to. Asi som stará škola, ale z jednou zasnúbený, z druhou sexuje a bokovka zo žiarlivosti popraví snúbenicu. To mi je ale trojica, aj keď Denity mi je naozaj ľúto, keď o ničom nevedela. Shannon začala žiarliť už od prvej chvíli, čo Jeremiera a Denitu videla spolu, ako sa držia za ruky, keď kráčali do kostola. V tej chvíli sa Shannon rozhodla, že chce, aby jej romantická rivalka navždy zmizla z povrchu zemského. Svoj plán sa rozhodla uviezť do pohybu 4. januára v roku 2007. Počas toho popoludnia Shannon priniesla zbraň Išlo o revolver kalibru 38 a ukryla sa pred bytom Denity a čakala, kým Denita pôjde von. Keď sa Denita konečne ukázala, Shannon vystrelila dva výstrely do zadnej časti Denitinej hlavy a potom z miestačinu činu utiekla. Telo Denity neskôr našiel zamestnanec údržby. Ležala bezvedomí na dne schodiska v bytovom komplexe. Privolaní policajti si pôvodne mysleli, že sa Denite stal osudným pád. Pri bližšom skúmaní však bolo jasné, že Denita bola brutálne popravená. Údržbar, ktorý našiel Denitino telo, policii povedal, že krátko potom, čo počul streľbu, videl plakať a utekať z bytového komplexu inú mladú ženu. Tú ženu videli odchádzať vo Forde Explorer. Vyšetrovatelia sa tiež dozvedeli, že Denitin snúbenie Jeremier mal opletačky so ženomenom Shannon Crowley. Potom sa policii podarilo spojiť auto Ford Export so Shannon. Keď sa policia opýtala Shannon, či má zbraň, klamala a povedala im nie. Policajti sa pýtali, či Shannon pozná Denitu Smithovú. Shannon tvrdila, že ju nikdy nestretla. Videla ju len v kostole a na obrázkoch. O dva dní neskôr policia predviedla Jeremiera na výsluch. Keď sa ho spýtali, či existuje nejaký dôvod, prečo by Shannon chcela zabiť Denitu, Jeremier povedal, že keď ukončili hrománik, nenechala ho na pokoji. Dokonca sa presťahovala do rovnakej štvrte a začala chodiť do rovnakého kostola. Jeremier sa o afére detektívovi Peteovi vyjadril, že aféru mal, ale že sa skončila pred rokom. 5 dní po Denitinej smrti 9. januára roku 2007 bola Shannon zatnutá a obvinená z vraždy. Shannon celý čas tvrdila, že je nevinná a v roku 2010 sa postavila pred súd. Zatiaľ, čo všetky stopy z prípadu vraždy ukazovali na Shannon ako na vražetkyniu. Ona však počas procesu tvrdila, že Jeremier jej s vraždou Denity pomáhal. Ďalej tiež nepravdivo tvrdila, že ju Jeremier znásilnil. Shannon bola slobodná matka dvoch detí a s Jeremyerom zase otehotnila. Tretie dieťa nechcela a tak tehotenstvo prerušila. Keď sa to Jeremier dozvedel, bol naštvaný. Shannon povedala, že ukončila ich vzťah a bola vystrašená, keď ju Jeremier začal prenasledovať. Bol nahnevaný na Shannon, že ukončila tehotenstvo aj ich vzťah dostala zbraň od spolupracovníka údajne na ochranu pred Jeremierom. Policajt, ktorý prišiel na miesto činu, vypovedal, že najprv myslel, že mladá žena škaredo spadla, ale keď na miesto dorazili vyšetrovatelia a zistili, že Denita má strelné poranenie v zadnej časti hlavy. Bola zastrelená v štýle popravy. Na mieste činu bola aj jej kabelka, kľúče, topánky a mobilný telefón. Súdna patologička Cynthia Gardenerová tiež vypovedala, že pri prehliadke našla guľku, ktorá zabila Denitu. Forenzný analytik strelných zbraní zo štátneho úradu pre vyšetrovateľov Skogins tiež vypovedal a potvrdil, že guľka pochádzala zo zbranie v kategórii 38. Súd sa tiež dozvedela, že Shannon povedala nie, keď sa jej policia pôvodne pýtala, či vlastní zbraň. Prokuratúra povedala porote, že všetky výhovorky Shannon boli príliš pohodlné a pripomenula im, aby venovali pozornosť faktom nie jej príbehu. Denetinu smrťou 18. decembra 2015 NBC detailne vyzdvihla vražetkyňu Shannon, ktorá bola posadnutá policajným dôstojníkom Jeremierom Stroudom. Áno, som spomínala podľa úradov Denita nič nevedela o milenke svojho snúbenca a ani netušila, že je v ohrození života. 22. februára v roku 2013 bola Shannon odsúdená na doživote bezpodmienečného prepustenia. Dnes sa stále nachádza v nápravnom zariadení v Severnej Karolíne. Všetci sa však zhodujú, že keby Jermier nemal pomer zo so Šanón, Denita by dnes žila. Jermier Stroud sa nakoniec odsťahoval a oženil s inou ženou, s ktorou mal dieťa. Tak a sme na konci tohto prípadu. Čo si o tom všetkom myslíte? Mohlo sa vražde Denity predísť? Prečo tá nezmyselná poprava? Myslím, že Jeremier bol na chybe, lebo to ťahal na dve strany. Ak by sa to nestalo, mohol by teraz ženatý s Denitou a ničomu tak hroznému by nikdy nedošlo. Na dnes by to už aj stačilo. Prajem vám krásny a príjemný podvečer, či už s láskou po boku alebo samým. V každom prípade nejaká maškrta neuškodí. Lúči sa s vami zlobilka 86.